Drahí bratia a sestry, myslím, že viacerí z vás, čo ste tu, ste aj v Poľsku na Svetových dňoch mládeže, ktoré vyvrcholili stretnutiami so Svätým Otcom pápežom Františkom. Predtým však bol celý týždeň iných stretnutí, v rámci ktorých aj viacerí biskupy mali katechézy pre mladých a boli tam rôzne dynamiky. V rámci jednej z nich držali účastníci v ruke kamene. Bol to deň, keď sa rozjímalo o odpustení. Vladyka Peter Rusnák, grécko-katolícky eparcha v Bratislave, mal katechézu o odpustení. Je ju možné dohľadať v archíve televízie Lux. A potom organizátori rozdali do rúk všetkých účastníkov biely kameň. A nasledovala katechéza a svedectvo o odpustení, ktoré vrcholilo výzvou ten kameň odovzdať v pokoji niekomu, komu chceme, a tým vyjadriť, že ho nechceme hádzať, ale že toho hádzania sa zriekame, že ten kameň chceme použiť ako médium na stretnutie sa s druhým človekom, teda médium v zmysle prostriedku alebo veci, ktorá niečo premosťuje. Najfascinujúcejšie na tom bolo svedectvo mladej ženy, ktorá prerozprávala veľmi pokorným, sugestívnym, pravdivým, úprimným spôsobom príbeh svojich rodičov, príbeh odpustenia otcovi, ktorý opustil manželku vtedy, keď už nevládal znášať jej smrteľnú chorobu. Bolo by zbytočné tu teraz prerozprávať tento príbeh podrobnejšie, pretože ako vyznel, ako bol povedaný, čo tam bolo vyakcentované, vôbec to vyžarovanie tej osoby, ktorá svedčila, sa určite nedá porozprávať. Koho by to zaujímalo, opäť to nájde v archíve televízie Lux. Ale jedno môžem dosvedčiť. Nič sa mladých počas tých stretnutí s nami nedotklo tak, ako rozjímanie o odpustení s kameňom v ruke, ktorý, ako nás ten kňaz, ktorý to uvádzal, vyzval, najprv si ho ohmatajte, ako ho držíte v ruke, aký je ťažký, aké má tvary a kontúry a precíťte, čo vlastne držíte v ruke a čo to môže spôsobiť. Takýmto predmetom odsúdenia či symbolom odpustenia sú kamene aj v práve prečítanom evanjeliu. Kameňovanie bolo súčasťou života židovskej spoločnosti. Ako sme sa to dozvedeli z evanjelia, Mojžiš prikázal kameňovať pachateľov určitých hriechov, medzi ktorých určite patrila aj cudzoložnica, prichytená in flagranti, teda pri čine. A nie náhodou sa táto scéna odohráva v rámci vyučovania. Ježiš vyučuje, učí, teda má tam poslucháčov a sú svedkami toho, ako pred neho dovedú ženu, postavia ju do prostriedku, čo je pozícia obžalovanej osoby, ako to vysvetľujú znalci, podrobní znalci evanjelia svätého Jána, postavia ju do stredu ako osobu obžalovanú, na ktorú sa upierajú
pohľady i posudky a položia Ježišovi otázku. Mojžiš nám prikázal hriešnikov a hriešnicu, takúto hriešnicu kameňovať. Čo na to hovoríš ty? Čo povieš ty? Ježiš vidí do ich srdca, vidí, že im nejde o pravdu, doslova cítame, ale to hovorili, aby ho pokúšali a mohli ho obžalovať. Ich otázka nebola úprimná. A vtedy Ježiš urobil niečo, čo dodnes zamestnáva interpretov Svätého písma. Ježiš sa zohol a prstom písal do prachu. Raymond Brown, najznámejší znalec Evanjelia svätého Jána, americký sulpicián, ktorý pred niekoľkými rokmi už zomrel, vo svojej exegéze na toto evanjelium, teda v podrobnom výklade tohto evanjelia, kde analyzuje najprv slova, potom vety, potom konkrétne významové uzly, významové ťažiska tohto evanjelia, hovorí, že možno vymenovať hneď niekoľko dôvodov, ktoré môžu znamenať, že prečo Ježiš písal do zeme, do prachu. Najpravdepodobnejšia, alebo aby som bol presný, najrozšírenejšia verzia je tá, že Ježiš do prachu písal hriechy tých, ktorí sa ho pýtali, či môžu alebo nemôžu ukameňovať tú ženu. Iný výklad hovorí, že v tom čase bolo zvykom, že sudca si predtým, ako vyriekol rozsudok, ten rozsudok napísal a potom ho povedal. Ďalší výklad hovorí, že Ježiš týmto gestom vyjadril svoje vnútorné rozrušenie. Dokonca existuje špeciálna štúdia, v ktorej na desiatkách rôznych úryvkov z vtedajšej dobovej literatúry dokazuje, že písanie, alebo poviem to úplne presne, čarbanie do prachu je výrazom vnútorného rozrušenia. Ale zdá sa, že to písanie predsa len naväzuje na to, čo napísal prorok Jeremiáš. Pane, nádej Izraela, všetci, čo teba opustia, budú zahambení, čo sa vzbúria, budú zapísaní v zemi, lebo opustili prameň živých vôd Pána. Prežívame rok milosrdenstva. Rok milosrdenstva rovnovážnym pojmom by mohol byť aj rok pokánia, pretože veľkosť Božieho milosrdenstva sa môže tak uskutočniť, uplatniť v našom živote, do akej miery sa mu otvoríme našou pokorou a našou kajúcnosťou. Ježišovo milosrdenstvo, ktorý je prameňom živých vôd, vôd, ktoré dávajú život, ktoré oživujú, vyplýva z toho, že dáva vždy novú šancu. Pred ním stojí žena, ktorú mali ako prvý ukameňovať očití svedkovia jej hriechu. Pred ním stojí žena, ktorú keby zabili, tak do jej hrobu pochovajú s ňou ten kameň, ktorý jej zasadil smrteľný úder. Pred ním stojí žena, ktorá reálne spáchala ten hriech. A tak visí vo vzduchu, čo odpovie. Skúsme si to predstaviť. Skúsme zapnúť do toho aj našu fantáziu. Skúsme si predstaviť na chvíľu, že tam stojíme s tými kameňmi a pýtame sa majstra, toho, ktorého mnohí nasledujú, ktorého zázraky sú známe, ktorého uzdravenia sú rozšírené medzi ľuďmi,
a on ticho píše do prachu. Ak poznali úryvok z Jeremiáša, tak si mohli povedať, ak on píše na zem, do zeme, tak to píše o nás a o nás hovorí, že sme tí, čo opustili Pána, čo majú byť zahambení, čo sa búria, čo opustili prameň živých vôd. Aj v našej kultúre existujú gestá, ktoré nemusíme verbálne, slovne vysvetľovať. Stačí ich urobiť rukou alebo postojom. A my vieme, čo ten človek chce povedať. Oni vidia Ježiša písať do zeme, nedáva im hneď odpoveď, ale tým gestom ako keby tú svoju odpoveď chcel uviesť. Je aj rečníckou technikou po významových pointách, vrcholoch nechať ticho na doznenie myšlienky, alebo pred vyšpičkovaním, jadrným vyjadrením tej myšlienky urobiť uvádzajúce ticho, aby tá myšlienka, to slovo, ktoré povie, znelo s dostatočnou razanciou, hĺbkou a účinnosťou. Teda zdá sa, že takou najpriateľnejšou interpretáciou toho písania do zeme je gesto, ktoré spochybňuje legitimitu tých, ktorí idú hádzať kameň. Je to naozaj geniálna odpoveď, ktorou sa Ježiš nenechá nachytať, ako ho chceli, však sme povedali, chcú ho pristihnúť, chcú ho obžalovať. Nepovie im, nesmiete kameňovať, nekameňujte. To by bolo také priamočiare a istým spôsobom aj prvoplánové. Pýtate sa, či niečo máte urobiť? Ja vám odpovedám, vy to nerobte. Ježiš je geniálny pedagóg, ktorý vždy tých, čo sa ho pýtajú, zasiahne hĺbšie, alebo mnohokrát zasiahne hĺbšie, ako to pôvodne predpokladali. Lebo Ježiš nehovorí, nerobte to, ale posúva sa na úroveň hĺbšiu a neposudzuje ich, ale kladie im otázku, ktorú si sami musia zodpovedať. Všimnite si, ako Ježiš ten súd nad jednou osobou preklápa, transformuje na súd nad celým spoločenstvom. Čo povieš ty? A keď sa ho neprestávali vypytovať, všimnite si, že to gesto toho písania iste trvalo dlhšie a keď si to zase tak predstavíme, Ježiš ich provokoval svojim tichom, tým písaním. Ľudia, pochopte, čo robím. Rozumiete tomu, veď poznáte písmo, memorujete písmo od detstva, máte ho v krvi, tak nespomínate si, čo znamená to, čo robím? Je to opäť tá veľmi jemnocitná technika, kde Ježiš nedáva hotové, konkrétne významy, ale pracuje s ľudskou kreativitou, duchovnou a intelektuálnou, naznačuje veci, aby si každý mohol tie veci, ak je úprimný, domyslieť po prach vlastnej znesiteľnosti a súčasne do takej hĺbky, aby ho to mohlo niekam posunúť. Ale oni sa ho sústavne vypytovali, ako keby sa ho pýtali už nielen na to, či môžu kameňovať tú ženu, keď to Mojžiš prikázal, ale ako keby sa ho už pýtali, Pane, čo to robíš? Že píšeš do zeme? A tak im odpovedá. Oni si tú odpoveď žiadajú. A Ježiš ich nechá, aby si ju žiadali,
aby si ju v úvodovkách vynúcovali, lebo keď im ju povie, im povie niečo, čo ste vy chceli počuť. Chceli ste to počuť, pýtali ste túto odpoveď. Lebo tá odpoveď je tvrdá. Hovorí, kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí kameňom. Ešte raz to zopakujem. Prví hádzali kameňmi tí, ktorí boli očitými svedkami toho hriechu. Čiže ľudsky povedané, mohol by niekto povedať, no oni majú najväčšie právo, lebo to videli, pristihli ju. A Ježiš teraz robí takú veľmi silnú skúšku. Teda vy, ktorí ste boli očitými svedkami toho skutku, hoďte kameňom, ak ste bez hriechu. Kto je bez hriechu, nech prvý hodí kameňom. Genialita tejto vety je v tom, že rozsudok si dopovedia ľudia sami nad sebou. Ježiš im nastaví to kritérium. Hoď, nehovorím, že nehoďte, nepopieram Mojžišov zákon, nehovorím, že Mojžiš nemal pravdu, že sa to nesmie robiť, čo povedal Mojžiš, ale znovu to zopakujem, presúva to na úroveň vnútorného postoja, vnútorného zrkadla a hovorí, kto je bez hriechu, nech hodí prvý kameň. A znovu sa zohol a písal po zemi. To písanie je pred touto vetou a po tejto vete a je v nej zahrnuté to, keď príjmeme tú tézu o Jeremiášovi, Pane, všetci, čo teba opustia, budú zahambení, čo sa búria, budú zapísaní v zemi, alebo niektoré preklady hovoria do prachu zeme, lebo opustili prameň živých vôd. Ako to počuli, jeden po druhom, počnúc staršími, sa vytrácali a zostal sám so ženou, čo stála v prostriedku. Čiže prví, kto odišiel, boli autority, boli starší. Vo filmoch o tejto scéne si režiséri priam vychutnávajú detail tej scény, ako tie kamene padajú na tú zem, ako sa tie nohy tých žalobcov, a kto vie, či nie aj samotného spolupachateľa toho hriechu, vzdialujú. A tak s tým kameňom v ruke, s podobným kameňom, ako je tento, podľa istých náznakov, aj v tom Poľsku, v tej chvíli, ak to držali, zažili veľmi hlboký vnútorný zážitok ochoty a schopnosti odpustiť. Lebo ten kameň sprítomňoval tú bezprostrednú možnosť ho hodiť, ale aj bezprostrednú možnosť sa rozhodnúť, že ja už kamene nikdy a do nikoho hádzať nechcem. A budem trochu nepríjemný a vstúpim tak do tej našej praxe každodennej, že tými kameňmi môžu byť aj slova. Niekto povie, v živote som kameň nedržal v ruke. Alebo len kedysi dávno. Ale tie kamene slov, čo lietajú z našich úst v podobe ironických poznámok, ohovárok, osočovania, poznámok, len tak mimochodom, bratia a sestry, môžu zabíjať. Môžu niekomu zabiť jeho povesť, jeho česť. A on si zrazu všíma, že sa s ním niekto nerozpráva, že sa od neho odťahujú, že na ňo tak divne pozerajú, lebo niekto ho ohádzal kameňmi, keď nebol prítomný.
tak každé jedno slovo, ktoré vypustíme z úst, budeme pred Pánom zodpovední. Aj za kamene slov, ktoré hádžeme od chrbta, alebo aj odpredu. Vždy, keď sa rozhodneme byť s niekým úprimný a povedať mu pravdu, nech to nikdy nie je kameň, ktorý zabíja. Nech to nikdy nie je ten kameň pochovaný do hrobu, ktorý zraňuje smrteľne. Môže byť, že niekto takéto slovo, zlé slovo, neláskavé, tvrdé, urážajúce slovo nosí v sebe veľkú časť svojho života a nevládze ho zo seba dostať von. Preto nemyslíme na to, čo bolo len pred 2000 rokmi tam, v Izraeli. Neodsudzujme tých, ktorí tam stáli. Ale Ježiš aj nám hovorí, ľudia, keď hovoríte o niekom zle, keď do niekoho hádžete kameň slova, kameň poznámky, kameň ohovárky, kameň osočenia, kameň verejného zosmiešnenia, keď o druhom hovoríte zle, tak háčte tie slova, ak ste bez viny. Ak na vás nemožno nič zlé povedať, ak vo vás nie je nič zlé. Koniec koncov, Otče náši, prosíme o odpustenie. Keď sa Ježiša pýtali, ako sa majú modliť, tak Ježiš hovorte, odpusť nám naše viny, ako sme i my odpustili, ako i my odpúšťame našim vinníkom. Bratia a sestry, ak máme stále na jazyku ohovárku, ak máme stále nejaké osočenie, neodpustili sme. Samozrejme, že aj o negatívnych veciach možno hovoriť s druhými osobami. Nech je to spovedník, nech je to duchovné vedenie, nech je to diskrétny priateľ. Potrebujeme objektivizovať naše pohľady aj tým, že o tých, s ktorými máme problém, si vec rozdebatujeme a oni nám pomôžu vidieť tú vec z viacerých strán. To môže veľmi pomôcť. Toto nie je ohováranie, toto nie je osočovanie. Ale to sú také tie feferonky pri káve, pri čaji, na ochutenie pikantnejšej situácie, keď si len tak pokecáme o chybách tých, ktorí tam nie sú a možno ktorí tam sú. Toto je to ohováranie, toto je to osočovanie, ktoré Ježiš nechce, keď nám hovorí, ľudia, pustite tie kamene slov a kajajte sa, lebo pozrite sa, ako títo ľudia sa ticho, bez slova priznali, že ani jeden nie je bez hriechu. Žena, kde sú? Pýta sa Ježiš tej cudzoložnice. Nik ťa neodsúdil. A teraz je tam on. On tam zostal, lebo je bez hriechu. On je jediný bez hriechu. Kto ma obviní z hriechu? Hovorí Ježiš so svätým, sebavedomím Božieho syna, pravého Boha a pravého človeka. A ona odpovedala, nik, Pane. Ale tieto vety sú zase navádzacie otázky na to, čo jej povie on. A hovorí jej slova o novej šanci. Ani ja ťa neodsudzujem. To je prvé. Neodsudzujem ťa. Ak chcete niekoho dostať z jeho chýb, nekameňujte ho výčitkami. Ak to len vyslovene nie je potrebné. Nehovorím, že nikdy nikomu za žiadnych okolností nesmieme povedať, človeče, robíš chybu. Ale ak by mala byť komunikácia postavená len na výčitkách, len na zdôrazňovanie chyb toho druhého, toho človeka možno ukameňovať, že sa nebude nikdy dobrý jednoducho, pretože nebude veriť, že by mohol byť dobrý. A
preto psychológovia hovoria, a aj duchovní otcovia, o potrebe podporného prístupu. Ani ja ťa neodsudzujem. A tu by niektorí mohli povedať, aha, Ježiš hovorí, že ona teda neurobila hriech, že to cudzoložstvo a trojuholníky, štvoruholníky vzťahové, priam liberálna interpretácia. Ži si ako chceš, ako cítiš, nadväzuj vzťahy, 1, 2, 3, paralelne, jeden vedľa druhého. Koniec koncov nie je dostatok hviezd a hviezdičiek, ktoré toto o sebe priam vyhlasujú, aby boli zaujímaví, aby pritiahli pozornosť. Už sme sa dostali do toho bodu, že už to ani netaja, že už ani neexistujú pokrytci v tomto smere, ktorí by sa robili lepšími, ako sú. Už hovoria, že to, aký sme, je v poriadku. A veľmi ľahko by sa mohlo stať, že do nášho vedomia a podvedomia a mentality sa dostanú také postoje, ktoré sú naozaj nezlučiteľné s tým, čo hovorí Ježiš. Lebo nehovorí tej žene, že ani ja ťa neodsudzujem, lebo niet čo odsúdiť, ale dávam ti novú šancu. Choď a už nehreš. Choď, dôvera, choď, si slobodná. Nehovorím ti, že tu budeš, nehovorím ti, že so mnou budeš, nehovorím, že ja ťa budem kontrolovať. Choď. Pedagógovia veľmi dobre vedia, niekedy zaberá, keď tomu, ktorý je problematický medzi deťmi, ak mu dáte dôveru, úlohu a poviete mu, ja ti verím, dokážeš to, tak to veľmi zaberá. Ježiš hovorí, ja ťa neodsudzujem, lebo ty môžeš byť lepšia, ty môžeš byť dobrá, ty si môžeš založiť zodpovedný vzťah, ty môžeš byť matkou a manželkou. Choď a už nehreš. Čiže hrešila si, prvé, neodsudzujem ťa, druhé, dôverujem ti, tretie, nehreš. A tým je to vypointované. Doteraz sme hovorili skôr o pozícii toho, ktorý súdi, ale my sme aj v polohe tejto ženy. Nie v povahe jej skutku, ale v tom, že je to hriešnica. A vykúpené slovo, toto slovo je vykúpené Ježišovou smrťou a zmrtvých staním, je napísané z ducha, ktorého nám zaslúžil Ježiš, ktorý vystúpil na nebesia. Toto slovo vstupuje do našej reality. Tebe a mne, bez výnimky všetkým nám, ktorí by sme mali dôvod pustiť ten kameň dole a nehádzať ho na druhého, lebo všetkých bez výnimky sa nás týka tento výrok. Sme hriešnici. Stojíme pred Bohom v pravde. Bratia a sestry, všetko treba Ježišovi povedať, otvoriť. A on hovorí, ja ťa neodsudzujem, lebo ja som ťa stvoril, aby si bol svätý. A ja verím tomu, čo som stvoril. Ja túžim po tom, čo som stvoril. Ja túžim po tom obraze Boha, ktorý je v tebe. A aj keď bude pod akými hrubými nánosmi, ja ťa budem čistiť a čistiť a čistiť a čistiť. Ani ja ťa neodsudzujem. Vráť sa do života a len jednu urob zmenu. Nehreš. Buď moderný človek, využívaj všetko to, čo moderná doba ponúka, ponor sa do života so všetkým, čo k tomu patrí. Bohu nič ľudské nie je cudzie, len jedno, nehreš. Budeš sa životu viac tešiť, budeš slobodnejší pre všetko to dobré, čo tento svet ponúka, budeš slobodnejší pre lásku vo vzťahoch, nadväzovaní vzťahov a Ježiš ti stále hovorí, ja ťa 77 krát neodsúdim a vždy znovu a znovu ti poviem, choď a viac nehreš. Minule som s takým vnútorným pohnutím
pozeral v jednom kostole na spovednicu, kde som bol prvýkrát na svätej spovedi. A to je úžasný dar, spoveď. Keď spovedník povie, a ja ťa rozhrešujem v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, tak je to Ježiš, ktorý hovorí, ja ťa neodsudzujem, choď a viac nehreš. A viete, čo sa nám dáva rozhrešením? Prvé, odtína sa to vrece s tým haraburdím našej duše. Spomente si na tú nádhernú scénu vo filme Misia, ako ten hriešnik ťahal za sebou ten batoh, tú sieť so všetkým tým, na čo bol naviazaný. A v určitom momente mu to ten misionár odťal a to sa všetko zrútilo do priepasti zabudnutia. Keď sa ideš vyspovedať, tak ti Ježiš hovorí, odtínam to, čo si vyznal a úprimne oľutoval. Ale dostávame ešte nový balíček milostí k tým zápasom, ktoré súvisia s hriechmi, ktoré sme vyznali. Choď, viac nehreš a ja ti pomôžem, aby si viac nehrešil. Ježiš sa neskrýva za roh, aby prichytil človeka pri hriechu. No uvidíme, či to vydrží. Ak nie, tak mu znovu bude môcť naložiť a dať pokutu. Ježiš ide s tebou. Ježiš je tam. Aj uprostred najväčšieho pokušenia neváhajte. Aj uprostred pokušení, ktoré vás šokujú, neváhajte. Ježišovi nemôžeme nič nové povedať. Ježiša nemôžeme ničím novým šokovať. Všetko vie, všetko pozná. Je to len vec našej slobody, aby sme ho do toho vstúpili. On klope. Znovu, človeče, v tomto nemôžeš obstať sám. Ja chcem, aby si chodil a nehrešil. A tak toto evanjelium je o nás. Nehačme kamene do druhých, nanajvýš robme to, čo robil svätý Hieronym, je to slávny, známy obraz jeho života, že si kameňom búchal do srdca, ako keby si ho chcel otvoriť pred Bohom, aby doňho Boh vstúpil, aby ho Boh očistil. A keďže veríme v Boha, ktorý je všemohúci, neexistuje taká závislosť, neexistuje ani taký dlhodobý hriech, ktorý človeka dlhodobo gňaví a človek sa za to hanbí, o ktorom by Ježiš nemohol povedať, choď a nebudeš viac tento hriech robiť. Ver mi, že som všemohúci. A ty urob, čo môžeš. Fascinujúce je to, a budem sa opakovať, a rád sa budem opakovať, že ten Ježiš, ktorý neodsúdil túto hriešnicu, ten Ježiš, ktorý povedal, ani ja ťa neodsudzujem, teba neodsudzujem, choď a viac nehreš. Ježiš, ktorý hovorí tieto slová, prichádza. Telo Kristovo. Povieš amen. Stojím ako tá hriešnica pred Ježišom a hovorím amen. A on ti hovorí, nehreš, a ja idem s tebou, idem do teba, príjmi ma. Verím ti, choď, vyjdeš z kostola, ponoríš sa do života, ponoríš sa do tých istých situácií, ktoré ti v minulosti privodili možno hriech, ale ja budem s tebou. Prichádza ten Ježiš, ktorý hovorí tieto slová medzi nás, tu dnes večer, tento piatok večer, do každého jedného rozpoloženia, do každej jednej vnútorného duchovného prostredia, každého jedného z nás osobne, individuálne, láskou šitou na mieru tej situácii, tým zápasom, tým krízam, tým bolestiam, tým radostiam, tým túžbám, tým ambíciám, tým zraneniam, ktoré mu prinášame. Tak teda s veľkou vydanosťou, otvorenosťou, vierou v to, že tieto slová platia aj pre nás, bez výnimky, pre každého, Ježiš prichádza povedať už spôsobom, ktorý pre každého jedného individuálne, ako keby nám šepkal do ucha, vieš, ja viem všetko o tebe a rob toto, zdržuj sa tohoto, snaž sa o toto, miluj tohoto, oprav toto, oprav sa v tomto. Tak prichádza, aby nám to povedal. Otvorme sa mu a bude to veľký zážitok.
Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.